keď lezem, chytím, čo vidím. Od toho, čo sa dá. A vôbec neriešim, že či nejaký kokot mi potom povie, že to bolo o pol metra viac, alebo tam niekde nejaký iný chyt. No teraz ideš dobre. Teraz už som si ním tak istý. No dobre, máš tam dobré ruky a nohu si daj doľava na ten stup. Tak, a to máš teraz stabilitu, si v pohode, no. No a vidíš, nemusíš skákať. Ja som to tiež išiel troška doľava, lebo tam hento to je... Ja sa akože sadám do tej slučky, vieš. Nie, že teba ťahám. No, to je ono. No, si. No, nebolo. Tak. Jebáka pes. Konečne si to pochopil, že lepšie jak tu padať je furt. No a čo? No a čo? Vieš, ak si není oné, čo? Čo, na vyšmíkanej žúle tu padať? Čo z toho? Teď bude zaujímavé. No to není dobré. Tam máš vľavo takú dobrú, ešte vyššie aj. Ale ako na nohy. Tam sa dobre dá našlapať. 30 cm vyššie máš taký super oný. Na ľavú nohu. Toto? No? Ani ne. Ne? To je lepšie, no to je ono. Tak. Dobre. Dobre. Tak. Très bien. Très bien. Très bien, ne? Très bien. Très bien. Tak. Ja ťa to potom naučím. Teraz. Teraz. Ja si dobre pamätám. No, to si moc vľavo, ale dobre. Môžeš ísť, ja ťa držím. No vidíš, ty to tam dočiahneš, svine. Pič. A Sviňa. teraz neviem čo. No teraz už si to doliezol, lebo si tam. Hej, ale... A však už si v tej hrane? No ja tu mám ruky, ale... No tak to potom jasné, že sa dá. A ja tam nedočiahnem. No teraz sa musíš vyťahnuť za to. Nohy našlapať. Asi hej, no. No jasné. No keď tam máš dve ruky v tej onej, za tou hranou. No tak, to je vysoký. Ja tam nikdy hen tak nedočiahnem. Tak aj druhú si tam daj a ťahaj sa. A pravú nohu si môžeš dať aj na bok, to nemusíš byť, že úplne oné. Totál po tej vyšmíkanej kokocine. No
Ja som tam nejaké stupy mal ináč na tom, 1 alebo 2. Tak na špičky. No maximálne tak jebneš, no. No, musíš. No vidíš, Už mi odchádzajú sily. no vidíš. Si to pochopil. A teraz si drzím.